Čaute, ja vás vítam pri mojom úplne prvom videu na YouTube. Dneska som si prizval špeciálneho hostia, najlepšieho kolobežkára na Slovensku, Tomáša Buciho. Nazdar! Čau. What's up? Dneska si preveríme, či dokáže Tomáš zvládať aj iné športy než kolobežkovanie. Pripravil som si pre neho nejaké challenge. Jedno videjko takéto sme už točili, nájdete ho tutok na odkaze, ale to bolo trošku iné, tam a Tomi tiež učil nejaké triky. Dneska som si pre neho pripravil challenge, takže ideme rovno na to, nebudeme to zdržovať. Tak... Ideme pozrieť, či som profesionálny atlet. Inak mňa zaujíma, čo si pre mňa Damian pripravil, pretože som pre chvíľku došiel a ani sám neviem, čo budeme dneska robiť. Mám v ruke túto hokejku a to je tak všetko. Takže prvý challenge pre Tomiho som si pripravil, vlastne nechám ťa hádať. Čo si myslíš, že budem robiť s fľaškou? Podľa mňa to bude to, že dáme fľašku, hen tam budeme ju trafať. Tomu ver. Ale bude na to zemi. Fakt? Budeme trafať fľašku. Trafať fľašku na zemi. A tak to je ľahké, ne? Uvidíme. Kto si myslí, že netrafím fľašku na zemi, ja keby som bol retard, tak ma neželajte. Takže každý máme 3 pokusy trafiť tú fľašku v bránke, ale ešte tu mám takú špecialitku. Aby Tomi nebol znevýhodnený, tak ja mám tiež moju starú hokejku, s ktorou som začínal hrávať. Je to 8-2, Flex 33 a čepel taká, že som s ňou hral na betóne. Takže bude to, si myslím, že dosť vyrovnané teraz. Ukáž svoju čepel na video a ja ukážem svoju čepel. Hej, a ešte pekný grip. Tú hokejku som si kúpil, keď som mal 14 rokov. Na základnej škole, keď som hral florbal. Ja mám tiež pekný grip. Zanechávam mi stopy na rukách. Tomi, tým, že si host, tak si môžeš prvýkrát streliť. Každý máme 3 pokusy teda. Budeme sa striedať a keď jeden zhodí, tak ten druhý musí tiež zhodiť, aby to bolo také. Aha, chápem, rýchlo. Už chápem, hej. Bude to... Poďme na to. Jak na tenise sa cítim. Ja si zoberiem oranžovú, Bogomen TV. A teraz. Zistil som, že musím dať po zemi a ne vysoké. Hrb. Takisto jak ty, ale druhá tyčka. Ja dám zbytočne silno. Ale tá bola dobrá, tá bola dobrá. Čo čuj? Kámo, ale to bolo akože... Jaká pečelica. Odletia parkety. Ty kokos, ale skoro si to... Ale... Ty morál, už neblázni. A dosť. Ty kokos. Ale ty si o toho milimeter, bracho. Teraz keď to trafím, tak musíte dať odber Damianovi na jeho nový YouTube kanál. A to je ľahké. Ty kokos, ale skoro už. Ty, to neplatí, ale to platí. Strela musí trafiť tú fľašu, ne od siečky. Musíte ho špindlovať. Tá bola dobrá. Ale on to ide rovno a potom zabočí. Prievantuje. Ale dobrá. Ono sa to zdá, že to je ľahké, ale ono to vôbec nie je ľahké. Tomi to úplne nepozná, ale keď niekto hrá s dlhou hokejkou a potom ide na takúto krátku, tak to je cítiť dosť. Čo ti? Ale počkaj, ty ešte ju môžeš trafiť furt. A to jak si dal silno, ale... Ešte máš jeden pokus. Tak... Dobre, ideme na druhý challenge. Podľa mňa teraz typujem, že ďalší challenge bude ten. Damian donesol radiátor, od neho si to prihráme, to nám pinkne naspäť a z toho musíme vystreliť do vinklu. Hej, šikovný si. Než začneme tento challenge, by som sa chcel poďakovať všetkým mojim partnerom, spoluprácam. Better Florbal, Neurinu.sk, eFlorbal, Florby. Ďakujem. A ešte 3. Thank you. Počkaj, ešte sme nezačali, hej. Ale dal som vinkel, videl si to? Áno, každý z nás bude mať 5 nahrávok. Hej, musí sa podariť tá nahrávka o paser od Better Florbalu. Prvej budeme strieľať na tie terčíky v bráne. Ak dotrafí viacej terčíkov, tak vyhráva. No, poď, bam! Joj. Tretí pokus. No. Ty kokos, dobrá. No poď, bam. Ešte. Bam. Bráško, ale prečo to... Dúfam, že tá hokejka to vydrží, lebo je taká mekučka. Druhá. Štvrtý.
Ja by som dal teraz, že kto trafí prvý, tak vyhral. Dobre. Tak to je ničota potom. A ja. Dobrá. Ďakujem. Takže Tommy vyhral tento challenge, že to je 1-1. Ideme na posledný challenge, ktorý som si pripravil. Tretí challenge som si pripravil crossbar challenge. Budeme mať každý 5 pokusov na to trafiť brvno a kto trafí viacej brvno, tak vyhral. Bol? To bolo zadné. Bol? Bolo za zadné. Aha, jasné. Aha. A ja. Ty! Ešte jednu? Ale trafil som jeden. Gratulujem ti. Si multišportový čávo. Dobrý si. Tomu ver. Tak týmto videom som chcel ukázať, že vlastne som profi atlet. Tommy vyhral a ja si myslím, že zaslúžene. A pokiaľ by ste chceli viacej takéhoto kontentu na YouTubeku, nejaký dlhší content, hoďte like, odber a... Pre part 2 prosím nahoďte like, odber, komentár, keď máte kamera, tak to si zdieľajte. Podporte tento YouTube kanál. No nevidel som nikoho na Slovensku, kto mi robil florbalový content takýto. Takže nahoďte ten odber a nebuďte chrtaví za 3 sekundy. Nazdar. Ahojte.